Jak tam chodia, jak im pitaj tych srdcov, takže bolo. Tak bolo aj nápechný čerpáčik, a bolo oči, alebo geletky, tak boli väčšie. Moje zvuci začali predávať. Výborne, takže už... Kúra, ako za taký zaučný, že si človek rozmýšľa nejaký taký... Čiže... Po zahraničných módnych návrhách, že my sa obliekali väčšinou do tej červeno-čierneho, sa obliekali do čierno-fialova, nachádza v okrese Veľkých Krás. Thank you.